usiadłeś, co? No, ci najlepszy. Tak to? Możemy? Aj. Ja nukam cię tam, poczekaj, nie, ja jedziemy za ciebie, bo ty chylaksz się, nie? Ja chodzę w kawałek dobry. Dobry, boha, no ja już mam wody, ja wody. A ja? No, podczas jazdy się może na teniski wysuszyć. Hej, za pół, to że co, pozry do kamery. Ahojcie! Nie ma na to! Wykonuj więcej do hora tu kamer. Dobry ma? No, trzeba troszkę wykonuj więcej do hora. Zrobię taką podłocie, aby wszystko kamerować. Najlepsza kamera, tak to ukrywa. Docie na Vltavu, tam my sme boli, Českom Krumlove. Tam to končí, ale vynikajúce. Tam sa dá, koľko, až 7 dní dáka, ne? Už na mne jeden sadol, sliniar. Tam je komplet všetko, ľudí, bary, reštaurácie, kempy. Tam sa nám tak vyšlo, nie? Tam sa nám vyšlo jeden, daj, ak si taký vieš, akože reštauračný. Dobre. Kde mám pozor na ovady, bo... Ta kamera bude užasná. Zabrali? Sekli sme sa.
Zasekli sme sa. Áno. Kameruj, kameruj. Hej, kamerujem. A ideme. Nás predbehujete. Snažím sa. A máme ti dávať pozor na ozadu. Nemá žiadného teraz. A tu ho poštípol. Však kúpalisko zdarma, mami. Thank you.
čakám ťa vonky. Ty. Sedel. Nie, ešte je teraz druhý. Mami, jak často si bola na tom člne? Čo? Jak často si bola na kajaku? Tá, ja kúpe,
Malý pozor. Chceš ich predbehnúť? Čo? Chceš ich predbehnúť? Dobre. No. Áno. Mami, pozor kamer. A rýchlo, keď máme rýchlu vodu. Pozor, tu sú krmy, ale... No, a máme teraz rýchlo. Áno. Raz, dva. No? Však my ideme takisto. Už ich dohaňame, mami. Však, darí sa nám, darí sa nám. Neprestávaj, neprestávaj. Počkaj, teraz ľave. Mami, zober. Zaberám. Tamto. Rýchlo, rýchlo. To pozrieme, vyrovnáme. Mami, ideme. Jeden.
A dva. Čo tá trojka znamená? Rýchlo sú za nami. Áno. Rýchlo, ideme. Áno. Musíme ísť rovnako všetci. Počkaj. Jeden. Mami, musíme zabrať mi do teraz? Áno. Najlepšie bolo, keby sme tak naraz zabrali, ktorá moja. Tak. Voda. Počkaj, musím ísť rovnako. Tak. Jak si ďaleko? Oh, pozri, ak sú za nami, mami! Nenaháňaj omady! Nie, nech naháňa omady, môžem boždi pána. Na všetko sada, to je hrozné. Rýchlo, sme na behu. Na behu, jak to povie. Áno. Bolí ma ruka. Za nami. Áno.
nohu, bolí ma už ruka. Môžeme si dať dole tieto panky? Čo? Môžeme dať dole tieto panky? Čo je? Ovada. Dobre, sme to dali. Dali sme to dobre. Tieto panky ani nechceš dole. Počkaj. Kde je? Ako? Čo robím, ja koniec. Už je v robote. Matián! Už by vyhľadávam tu tých bungárov. Voda! Ja
tam sú tiež pučky. Kde si? A to kde tu sa ľudia kúpu? Tam je. Tam je. Ja už ich vyhľadávam po ľadu normálne. Počkaj. A som ich minimálne troch trafila. Tak veľa ich je. Neprejdeme nejak. Mačkáme. Lopuchy. Ešte. Tak. Vykúpeme! Aj oni pozri na nich. A to tak veľa ich je? Tak to zrobím.
tak ja to zrobię takto, że si... Zasa. Gdzie? Áno. Abo. A jak ideme dole? My? Aj spadla mi, či? Mami, je padlo. A kde máme ísť? A jak máme ísť? Nie? Mami. A gdzie indziej? Tu? Ła? A mami, ty masz gdzie padło? Gdzie tam? Také. Ideme. Vyzujem neoprenové nohavice. Nohavice. Dobre. Thank you.
musíme mať takto. Musíme mať takto vyvolené. Tak ja som zadaná, tam je to... Veroniky, nohy, nohy a nič. To by tu bolo dole takto, že... Bude mať krásny záber môj žilok. Áno. Vanda. Mami, mami, mami. No. Že lietajú tu už dvaja. Máš parlovať? Na teba nechajú na obádov a padlí. Ale keď oni... Ale kleštenie, ale kleštenie. Dáme si výhľadkové jazdy opera. Áno. Sme tu zvoniali tak pracovne, makáme. Počkaj, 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 počkaj. Už vonku, ne, to. Ale tu je napríklad. Jo. Jeden je dole. A jeden je po mojej nohe. Dvaja sú pri mojej nohe. Nechcete na ktorý tú kamerku, lebo... Ja si ju dám takomu inému, lebo môj záber bude čisto moje nohy a obavy. Budem to takto pozerať, takto zamerovať. Ale my sme to doteraz poňali pracovali. My sme to doteraz pracovali. Zabila tých dvoch. Budeme slepo nasledovať.
neviem, jak si to dopustila. Čo? Štipol. Ideme spolu. No veď mi aspoň nemusíme pohľovať. To tiež pripoj. Čo by sme pojeli? By sme sa... Ty krajný. Asi odpojíme teraz, ne? Mami, zapadluj, teraz. Yeah.
Blížia sa, blížia sa. Áno. Ježiš. Pozor, stroma. Doprava. Fuj, to čo bolo? To ani ovad nebol.